Pán Bugár, ak tie percentá budú také, že KDH, Sieť a Most nebudú dostačujúce na vytvorenie koalície, ale pribratím ešte niektoré z pravicových strán, či už SAS alebo Oľano Nova. Ako to vidíte? Pozrite sa, SAS sme úplne nevylúčili, aj keď viem, že tam zase KDH má problém. S Olano je najväčší problém to, že oni nemajú v klube jednotný názor. To znamená, že to nie je o tom, že každý musí rovnako rozmýšľať, ale musí vedieť, že po diskúzii musí podporiť napríklad program vlády, vlastnú vládu a tak ďalej. A teraz nevieme znovu, kto sa dostane do parlamentu cez nich. To znamená, že... Ak sa dostanú. Tak samozrejme to platí na každú politickú stranu, ktorá povedzme je pod 10%. Nemôžete vidieť, čo bude povedzme o mesiac, o dva mesiace. Ale fakt, máme zlé skúsenosti a 4 roky hovorím to isté smerom na Olano. Že naše skúsenosti sú veľmi negatívne, nielen preto, že zapríčinili aj oni to, že o 2 roky skôr tu začal vládnuť pán Fico so Smerom, ale aj to, že napríklad, keď sme išli do predčasných volieb, tak práve oni štyria zablokovali rozpočet. A prepáčte, musím povedať, a 10 smeráci vyšli z hlasovania, aby znížili kórum, aby rozpočet prešiel, lebo aj oni si uvedomili, že s provizórnym rozpočtom ísť do predčasných volieb, to je obrovská škoda pre celú spoločnosť. Pán Bugár, vy sa ale netajíte, že teda pán Matovič nie je pre vás až taký priateľný politik. No, lebo vždy predseda toho zo skupenia strany, ja neviem, ako ich nazvať, určuje... Prepáčte, ak to môžem takto povedať, smerovanie vlastnej strany. Dá sa povedať, že mu nedôverujete? No už párkrát sme na to doplatili. Viete si teda predstaviť, že by sa to zmenilo po voľbách, ak by bolo nutné ich pribrať do vlády? Viete si predstaviť, že zmení sa štýl robenia politiky, povedzme Volano? Lebo ja zatiaľ nie. Nemáme dôkazy, že by to fungovalo ináč. To, že niekto podpisuje nejakú, poviem to tak, že prísahu, že bude podporovať pravicovú vládu. Však sme to videli, stačilo, že neprešli tie poukazy na strávne lísky, alebo čo to bolo, že aby mohli dostať aj peniazov, mohli dávať zamestnávateľe zamestnancom aj peniaze, a nie len strávne lísky, ktoré blokovali. Zablokovali sociálny zákon, zablokovali kvôli tomu aj rozpočet. Ja neviem, či viete, lebo v politika, vždy sa hovorí, že politika je umenie kompromisov. Ak neviete robiť kompromis, tak choďte robiť teroristu. Tam nemusíte robiť kompromis, buď vy alebo on. Dovidenia. Dobre, ak teda Olano nie, tak radšej potom vláda Smeru? Nie, ešte raz vám hovorím, že mojou víziou je 3 strany a keď to je potrebné aj SaS. Ale každá strana musí urobiť maximum pre to. Ale bude potrebných 5 strán? No ale ešte raz, ak bude potrebných 5 strán, tak to fakt bude vláda, ktorá nevydrží. Najväčšie ako by som povedal, čiže sa zaopakuje podľa vás rok 2012? O tom rozhodnú voliči. Ja neviem, ako rozhodnú. Môže sa stať, že nakoniec Smer ide zo SNS-a? No, to je možné, ale ja to myslím, oni rozhodnú, že 2012, že teda tu budeme mať predčasné voľby. Tak to som to myslela, že ak budeme mať 5 strán. Áno, samozrejme. A to ja si myslím, že práve v období, keď Slovensko potrebuje mať stabilnú vládu, to, že ide, povedzme, predsedníctvo, to budúci rok bude preč. No ale nevieme, čo bude s Gréckom, Grexit. A povedzme s ďalšími krajinami. Nevieme, či Európska únia konečne bude dostatočne razantná v riešení napríklad migrančnej, ale aj inej krízy. Nevieme, čo bude s Ukrajinou. To je náš sused. A viete, že ešte teraz sa tam bojuje. A mohol by som takto pokračovať. Vláda nevie riešiť napríklad to, že skoro 9% nezamestnaných nie je možné zamestnať. To znamená, že aj s tým treba niečo robiť, lebo dlhodobo nezamestnanými sme, dá sa povedať, na prvých priečkách v rámci Európskej únie. To znamená, že fakt tá vláda bude musieť riešiť veci, ktoré momentálne ani nikto si nevie predstaviť, že povedzme v zahraničí, čo všetko sa môže stať. To je pravda, že najbližšiu vládu čaká strašne veľa otázok, hlavne tých európskych, pretože tá Európa je akože
momentálne na križovatke, ako to mnohí hovoria. A preto je potrebné, aby to Slovensko malo stabilnú vládu. Pán Bugár, ak teda, bavíme sa v potenciálnej rovine, áno, ak teda vás Robert Fico zavolá a začne sa nejakým spôsobom uvažovať, že vláda Smer a Most, vy máte v strane ale predsa dvoch veľmi zásadných odporcov Smeru, a to je pani Žitňanská a pán Šebej. No prepáčte, vy si myslíte, že ja zas takto rozťahujem ruky, že pán to Fico na moju kľúč, alebo čo? To si nemyslím, ale pani Žitňanská je verejne väčší kritik Smeru, čiže... No, ja si myslím, že ak si pozriete všetky, povedzme, aj moje vystúpenia, či v reláciách, kde som len sám, to znamená, že nie je strana vydá niečo, tam môžete vidieť, čo všetko kritizujeme. A ja tomu rozumiem, mňa to skôr zaujíma z toho hľadiska, že teda ak sa... No dobre, odpoviem vám jedno veto. Vlastne postavia títo dvaja proti tejto vždy koalícii, sa prijíma, ustúpite v prospech ešte raz, vždy sa prijíma kolektívne rozhodnutie, nerozhoduje predseda. Takisto ako napríklad pri hlasovaní o ústave nerozhodol predseda. Prvé, čo bolo, som rokoval so Žitňanskou, s Gálom, ktorí sú v tom výbore, a potom s ostatným. To znamená, že u nás to nefunguje tak, že predseda ráno sa zobudí, tak to buchne po vruchu a tak to budeme robiť. Nie. To je kolektívny orgán, kolektívne rozhodnutie. Takže to sa nedá tak, že niekto chce, niekto nie. A ešte raz, najdôležitejšie bude to, či hodnotové a programové veci, či v tom bude nejaký prienik. Ja hovorím, že asi to je achillová päta Smeru. Pán Bugár, my sme sa už bavili na tú tému, že Robert Fico vás považuje za jedného z najdôveryhodnejších politikov na tej pravej strane, čo sa dá aj momentálne chápať, nakoľko z tých štandardných strán je už iba KDH a Most. Sieť ešte nevieme, či teda bude tá štandardná strana, ako si vybuduje štruktúry, nemá za sebou v podstate ešte nič. Vy ste sa vyjadrili, že vás to teší. Myslíte si, že tieto vyjadrenia vám aj posielajú nejaký odkaz? Ja si nemyslím. Ja si myslím, že to môže byť obyčajné testovanie napríklad aj svojich voličov, ako na to reagujú. Zároveň to nám môže tiež poškodiť. Nepadol som teraz z rušky z politickej, to znamená, že viem, ako sa dá niekomu v úvodzovkách pomôcť. Ale Smer by vám nemal prečo škodiť, pretože on zase veľmi nemá na výber na tom politickom. No nemôžete nikdy vedieť, aké sú povedzme záujmy vládnej strany. Mm-hmm. Nemôžete vedieť. A aby som pravdu povedal, pre mňa nie je dôležité, čo o mne si myslí politik. Pre mňa je dôležité, čo si myslia voliči. To je oveľa dôležitejšie, lebo nie, povedzme, politik inej strany ma volí. Tú dôveru dostávam od občanov, od voličov. Pán Bugár, keď hovoríte o tom, čo si myslí volič, tak Smer má urobené interné prieskumy, podľa našich informácií, kde im vychádza, že teda ich volič chce najviac SNS a potom ste druhý vy. Máte aj vy takéto interné prieskumy, ktoré vám nejakým spôsobom napovedajú, čo chce váš volič? No, máme prieskumy samozrejme interné a dokonca aj kvantitatívne, to znamená, že nie na 1000 ľuďoch, ale viacnásobne viac respondentov teda bolo opýtaných. Ale tam sme, no nie, ale tam sme nezisťovali, že či so Smerom z KDH, tam sme zisťovali niečo iné. Napríklad aj to, čo je najdôležitejšie pre voliča. Na južnom Slovensku zvlášť a na severe zvlášť. To znamená, že a to je zaujímavé, že ak si niekto myslí, že na južnom Slovensku najdôležitejšie sú menšinové témy, tak je na omyle. Samozrejme, všade, aj na severe, aj na južnom Slovensku, pracovné miesta, sociálna záležitosť, zdravotníctvo. Plus na južnom Slovensku sa k tomuto pridáva, neviem na koľkátom mieste, aj to, aby povedzme Maďari, ale to sa týka všetkých menšín, aby mohli prežiť, potrebujú tomu jazyk, kultúru, školstvo mať vo svojich rukách. Ale určite ste sa pýtali svojich voličov aj, že ktorá politická strana je pre nich priateľná. Viete čo, takto sa nepýtame, lebo my sme mali, neviem či pred rokom 2010 alebo pred rokom 2012, teda pred voľbami 2012, jeden prieskum, kde sme sa práve pýtali na takéto veci. Viete čo, 2 týždne pred voľbami sme zistili absolútne iné ako po voľbách. Mm-hmm. Takže to sa môže tak zmeniť. Stačí, keď niečo také sa také teda vyjde von, alebo... A,
Napríklad, alebo to, čo teraz sa robí na Facebooku napríklad. No, proti nám. To je jedno, či opozícia, alebo niektoré médiá, že fakticky podporujeme policajný, áno, že podporujeme policajný štát. To nie je pravda. No to tvrdí obyčajný klamár. Nie, že zavádza, klame. Lebo práve sme hlasovali proti tomu. Ja som bol jeden jediný, ktorý vystupoval a hovoril aj teda v televíznych reláciách, že ak policajný štát, tak to, že ďalších 2500 policajtov chce prijímať vláda, tomu nepotrebuje ani ústav, ani zákony. A pritom my máme trojnásobne väčší počet policajtov na občanov, na hlavu občana, ako povedzme Fínsko. Ale ústava s tým nič nemá spoločné.